No ahoj, ahoj, vítam vás pri mojom ďalšom pokračovaní z mojej biatlonovej série z NGO biatlonu. Konkrétne mám rozohratú kariéru za Paulínu Fialkovú. Čo som si mohol na začiatku všimnúť, čo aj poviem samozrejme, je to, že nemám moc pozitívne hodnotenie na toto, čiže možno ide o moje vyjadrovacie schopnosti, možno ide o moje hranie, možno o to, že tam nemám dostatočnú úroveň, ale kvázi ja to robím zo strany nie kvôli tomu, aby som teraz hovoril, že natoč toto a toto. Ja to proste idem si zahrať a zároveň to zverejním na YouTube. Či sa to niekomu bude páčiť alebo nie, no. Nie je tu žiadny nenávistný obsah alebo ja neviem čo, nadávky nepoužívam, čiže je to v podstate pre všetky vekové skupiny. Tak, idem si proste zahrať a zverejním to tu a keď sa to niekomu páči, tak môže dať like, keď sa to niekomu nepáči, môže dať dislike, no. A môže dať unfollow a hotovo, takže hovorím, je to len vaša vec všetko, aby ste mysleli, že to so mnou niečo robí viac. No dobre, ideme sa na to, teda vrhnúť, čakajú na štafety žien. Máme celkom zimné počasie, celkom poradie na 356 bodov, Tyrell Ekhofov má 314, posledná Elena Hejkijová, ktorá má 170 bodov, tak sa môžeme na to vrhnúť, takže asi nás čakajú zimné podmienky, tak si dáme aj príslušné bežky na to. Skateové samozrejme. Dáme, že Ultra Speed. Dáme si minus 1 k minus 12 stupňov. Uvidíme, čo sa stane. Koľko je stupňov. Neviem. Ideme z 9. miesta. Takže z posledného. Neviem, koľko je stupňov absolútne. Ale je jasné počasie, tak to ideme urýchliť. Tak to tu bude asi nejaká onemachňaková. No, Julia. Čiže to vám dneska musím povedať, tie štafety, než sme ako dopadli, že sme boli úplne na poslednom mieste, tak to dopadlo úplne katastrofálne. Ale si myslím, že sa to dalo aj čakať od toho, že aký máme v podstate tým mladých závod tým, lebo sú neskúsené a no sme. No ešte idem sa pozrieť na to. Super, Julia Machniakova, ako super odstrela, paráda, z 5. miesta na tomto, to je úplne super. No a v podstate sme na tom veľmi zle. Slovensko bez Fialkových bude takto padať. V podstate nemáme také závodkyne, ktoré by nahradili Fialkové momentálne. Predtým sme mali Kuzminovi, predtým sme mali Grekovu, predtým sme mali neviem koho. Len teraz je dosť situácia zlá, takže toto je asi taký reálny obraz Slovenska. No Julia, poď. Traf to. Dobre. Super, ešte ale Gontiarova len streba, takže Švedky aj Talianky sú posledné, tak to je super, takže ešte celkom dobre, ešte vlastne oné, za nami sú aj Norky, tak to je paráda. Ale som len daloval, nás asi dobehne, lebo je dosť rýchla. Aj keď bližšie vyzerajú, že no, dobre, nejdu nám. Ale nemáme veľkú stratu, takže to je celkom v pohode. Teraz je ďalšia machňačka. To tak vyzerá. Nie, nie, tá Horvatová, ale ona má blond vlasy, ale tu má, ako vidíte, čierne, no, hnedé. Ale nevadí, stále sú za nami nejaké pretekárky, tak to zatiaľ to nevyzerá vôbec zle. A tá Lenky sú dobre vzadu, 43 sekúnd, čiže o 20 sekúnd, len to nesmie Henrietka pokašľať teraz. Príliš. No traf to. Super. A dokonca Francúzska ešte na okruh, takže dobre. Najmä za nami dosť silné superkyne, takže pre tie karty, ako by som mohol povedať lepším slovom, slova zmysle. No poď. Poď hňuš. Poď, ideme. Je, ale začínajú z nás dobiehať, dobre. Je vidno, že bežecký fond nám tuto trošku chýba. No ešte jednu. Poď. Tak všetky pôjdeme naraz nakoniec, no. Ale sám Filipová nás asi dobehne, lebo tá je rýchlejšia. Teraz nás trhne, no. Sme na poslednom mieste, ale stratu nemáme vysokú. Takže myslím, že zatiaľ to ide celkom fajn. Vlastne len po jednom dobijanom náboji. A teraz nám pôjde Ivona Fialková, ktorá to perfektne asi dúfam, že rozbehne. Italianku by mala dostíhať Vitociovu, aj keď Vitociova je dosť silná, tak uvidíme. Necháme sa prekvapiť. No, ide zarovno ide.
ale stratu furt nemáme takú vysokú, už ju predbehla, pozerajte na to. Len sa bojím tá strelba, ako dopadne. No, síce je rýchla, ale zdržali sme sa o 6 sekúnd, som vedel, že či Vito cieľovú dokáže Ivona Fialkova nejakým spôsobom dobehnúť, aj keď by som tomu moc neveril. No. Vítková za nulu, predstavte si Veronika Vítková za nulu, to je úplne na prvom mieste. Češky ako nám šlapu, no a teraz Rico to chce nejakú peknú nulu. No. Už máme manko 15 sekúnd, ale teoreticky na Gasparinu by sme sa mohli dotiahnuť trošku. To je 15 sekúnd, uvidíme, že ako pôjde ďalej. Tak sme aj tak na poslednom mieste, ale zase sú tam dosť silné štafety. No, sekundu sme ešte stratili. A tých 15 sekúnd myslím, že môže byť v našich silách to dobehnúť, aspoň v mojich. Ojajaj. No. Zase tu máme veľkú dieru, aj keď sme toto celkom zle nezjazdili, už je minus 20, pozerajte na to, aká je zima. Čo ti šíve, že minus 20 stupňov. Ale už nemáme žiadny trestný okruh ani. No teraz palbu už sa bude musieť pretrhnúť. No neviem, ako nám asi nám lyže nejdu ideálne teda, keď je minus 20. No nič, budem do toho musieť šlapnúť hej od začiatku, lebo inak to nepôjde. Minútu 0,2 a oni 45 sekúnd. Hajkyová strácala. Uvidíme, ako to bude teraz. Minútu 0,2, minútu 0,2, no. Tak moc sa to asi nezmenilo. Najhoršie, že všetky idú teraz pri sebe a ja zaostávam, no. Ale vidím, že celkom zle strieľa aj Kolpova. No ide na trestný okruh, to by sme mohli teoreticky využiť. Amonierová. Bude musieť trafiť 3 z 3. No ešte nám strieľajú a teraz idem ja v podstate na strieľbu, takže Amonierová dokonca 2 trestné okruhy. Predstavte si. Aha, rýchla 0 a teraz rýchlo musíme ísť za ňou. Koľko to bolo? 29 sekúnd, to bolo 20 nejakých sekúnd. No všetky odstrelili, alebo nie, ešte Amonierová tam krúži, tak super, nie sme poslední. Zhodili sme nejakú tú sekundičku, tak dobre, ideme na to. Sice len sekundu je za mnou, Amonierová je dosť zase rýchla, ale tak teoreticky by tam nemusela konkurovať. Aj keď je veľmi rýchla. Takže ďalšiu sekundu som zhodil na skoku. Čo je celkom dosť fajn. No poď Pajuš, poď. Pokúsime sa ich čo najviac dobehnúť. Čiže 10 sekúnd zostávam za Hajkyovou. A za mnou je Amonierová, ale ona odbežala 2 trestné okruhy, takže to celkom dosť dala. No 59 aj pol sekundy, tak som niečo zhodil na skoku. Tak keď to mimo zbliže nejdu. Tuto Amonierka dosť dobehla. No a túto Vyrerová Hajkyová strieľajú, takže uvidíme, ale Vyrerová extrémne rýchlo strieľa, takže... No neviem. Ale musia dobíjať, takže teraz rýchlo odpáliť. Dobre, rýchlo to bolo a rýchlo za nimi. Nemajú taký veľký náskok, už som teoreticky mohol dobehnúť.
Šup, pajuš, ideme. No postupne sa aj zlepšujeme v tých štafetách o kúsok, ale predsa. A iba o jedno miesto, ale neviem, či ich dobehnem, no. Paja nie je až taká extrémne silná, aby som ich dokázal dobehnúť. Aj keď som sa k ním priblížil dosť. Poď. No ale 9. Ešte nejaké 4 sekundy strácam. To neviem, či sa mi podarí dobehnúť. Aj keď sa asi pretrhnem túto. Aj keď som sa aj veľmi priblížil, ale to neviem, či dobehnem. Asi je približne rovnaká strata, o sekundu som zhodil, ale asi to nebude stačiť. Už nebudem lepšie ako 8, to je jasné. Nedalo sa s tým viac urobiť, bohužiaľ. Aj keď som sa veľmi snažil. Ale aspoň nie sme posledné, no. Aspoň niečo. Ešte som sa aj dosť priblížil. No. Bohužiaľ, no. Mali sme dosť celkom chýb. A pozrite na tie Nemky. Mali celkom malo chýb, iba v podstate jedna tak výraznejšie zaváhala. No, mali jeden trestný okruh. Francúzsky dokonca 4 trestné okruhy pre Boha. No, behom som posledný, takže prvé to tu určite Julia stratil na dosť, 3 sekundy, 18 sekúnd. Henrieta tiež veľa stratila. Ivona, no, 9 sekúnd stratila. No, ja som ešte dokonca 11 sekúnd stratil, preboha. Dosť, ale zase na výredovej som získal, takže celkovo som 48 sekúnd stratil na trati, ako všetky pretekárky. 20 sekúnd, 13 sekúnd, ježiš, Ivona pomaličky strelala a jej. No a som to zase pekne vypalil a Moniarová tam stratila skoro 30 sekúnd. No tak som skončil na predposlednom mieste, nie je to buhvíco, ale tak. Čo sa dá robiť? Aké tu máme teraz podmienky za zimu, tak skúsime sa nastaviť na tú zimu najväčšiu. Teda minus 15, minus 20. A máme tu ďalšiu štafetu. Na Messi. No uvidíme teraz, ako skončí štafeta. No, zatiaľ nestrácam veľa, no. Aj keď som na poslednom mieste. Machnečka, poď. Pekná nula, super. A zase Gontierova to koľko trestných okruhov dáva. 3 trestné okruhy. To je veľmi zlá strelkyňa teda. Na Machniakova na 4. mieste, super. Ráda. Ale to ide, tiež Julia ide, ale to naozaj pekne odstrelala. Á, škoda jednej chyby. Dobre, super. A Nemka ešte strela. A Gontierova len ide strela, tak super zatiaľ. Iba jedna chybička. A Puskarčíková na prvom mieste, odkiaľ má dosť veľmi výraznú strone. Veľmi výrazný náskok, skoro 6 sekúnd. Predstavte si. To sú veci. No ale my sme na super 5. mieste, takže Julia Machniakova perfektne išla. Hlavne strelecky išla veľmi dobre. No a teraz pôjde asi druhá Machniačka. Horvátová. Nie, Henrieta vlastne Horvátová. No ale stále sme na super 5. mieste. No uvidíme, čo sa bude diať ďalej. No a Fanfilipová je ďaleko, ale teraz
Heňa teraz minula dve rany, ale tak ideme ďalej. Simonova trestný okruh, Sam Filipová teraz to dala za nulu. Tak sme ešte na stále perfektnom 5. mieste. Prekvapujúco, lebo Lucia Charvatová mala dva trestné okruhy. Ešte aj Bežecký na tom oveľa lepšie než ja, ale tak zatiaľ to ide, zatiaľ to nevyzerá vôbec zle. Super, krásna nula, perfektne. Aj keď som sa prepadol, ale iba 17 sekúnd strácam. Nincová ma nás asi šmykne. Možno. No stále sme na super 6. mieste. Nie je to vôbec zle rozbehnuté. Nejaké francúzske talentky sú dosť pri sebe. No, na Vitkovú strácame už nejaké sekundy. Ale stále je to pekne 6. miesto. Norky jasne idú na prvé. Gasparinová sa dobre míli. No, podíva, Ivča. Super. Stále sme na 6. mieste, či vlastne na 5. alebo na 6. Čo je dosť dobre. 29 sekúnd, to nie je žiadna hrozná strata. Stále sme v kontakte, aj keď Gasparinka nás dobieha. No sa bojím tejto strelby. Super, krásna nula, paráda. Tak sme super na 5. mieste, tak máme možno aj asi najväčšiu šancu doteraz, ako sme kedy mali. 27 sekúnd strata a v podstate všetky štafety sú tuto blízko okrem Nory, ktoré sa odskočili dosť. A ešte aj na 5. mieste sme zatiaľ, ale asi nás Nemci dobehnú o chvíľu. Možno. Tak zatiaľ najlepšie štafety sa rysujú, aj keď tá Nemka ide dosť rýchlo. Ale sme v kontakte, sme na super 5. mieste. Čo sme ešte fakt doteraz nemali. No aj tá Nemka, že jak išla rýchlo. Budem musieť ísť za ňou. Aj ona ide úplne iným štýlom, ja tam drápem do toho kopca, ale tá Nemka proste ide. Dal Hermanova, tá je proste, aspoň vidíte, že na akej perfektnej bežeckej úrovni. A môžem mať lyže namazané, neviem ako, ale proste pozrite, ako idú. My normálne odskočili. Táto Hermanová ide strašne super. No celý čas šprintujem do toho kopca a ja neviem dobehnúť. Ale dôležité je moc tu príliš nestratiť, no. Aj keď som sa dosť vydal z tohto okruhu, aj tá Nemka ako ide. Dobehla ešte aj tú Ukrajinku. V podstate skoro všetci budeme strieľať rovnako. Keď som sa prepadol o to miesto, ale tá Nemka je veľmi rýchla. No ale toto pozerajte na tú strelbu. Jak som ju rýchlo vypálil. No teraz pekne postupíme dopredu. Egopová je prvá stále, ale ja už som na 3. mieste. Ďaká super rýchlej strelbe. A Davidová je za nami. No kto by to bol povedal, že takto vysoko budeme. V štafete. Neviem, či sa mi podarí tú švedku dobehnúť ešte a už asi nie, ale aj keď sa túto trošku posnažím, koľko bolo sekúnd, neviem, pamätám si presne. A aj tak, keby to bolo to tretie miesto, tak to je geniálne zo štafety. By som ani vôbec absolútne neočakával, keby to aj takto dopadlo. Hlavne dôležité je nič nestratiť tuto v tomto kopci. No švedka je samozrejme asi rýchlejšia o mnoho.
Češka už nás trošku už dobieha. Ale asi by nás nemusela dobehnúť pred koncom, snaď. Aj keď sa mi to nepáči, jak ide. No aj Goffova už letí dopredu. A jeje, toto som nemusel urobiť, teraz strátim byť Davidova je. A teraz som si odpalil tretie miesto. Oni budú predsa len na tom bežecky lepšie. A jeje, škoda. Zbytočnú chybu som spravil. Ešte aj Nemka ma dobehne potom. Asi. Či Olega pridružná. Ach, to som nemusel spraviť. Škoda, preškoda. Tá jedna chybička, keby tam nebola, joj, kde by som bol ako zárovno s nimi. Dobre, to som urobil, ja úplne sprosto, že som tam jedna chyboval, ako to som nemusel. No ešte aj tá pidrušná ma nejak začína dobiehať, sa mi nepáči. Ešte, že som ju tam zamotal trošku. Ale je rýchlejšia oveľa. Lobos. Ale už aj to asi nebude stačiť. Nie. Tak dobre, na peknom 5. mieste sme skončili nakoniec, no. Či v 4. mieste dokonca, som to aj zle vypočítal, tak myslím, že táto štafeta asi mohla, už lepšie asi nemohla dopadnúť. Hovorím, že možno bez tejto jednej chybičky by som teoreticky medzi týmito Švedkami a Češkami bol. O kúsok mi aj ušla medaila, čo je celkom škoda. No Švajčiarky nakoniec posledné skončili a pozrite, koľko okruhov aj preboha, veď tam aj 6, 10, 1, nie, 4 okruhy, ja tam počítam vlastne chybné náboje, zle som to počítal. No behnú posledné sme skončili Julia 3 sekundy, Peňa 11, Ivona 7, ja 8. To bol rýchlejšie ako Olega Pidrušná, ale aj tak som nestratil veľa tých 8 sekúnd. Aj keď no, nedalo sa si z toho viac vymáčknúť. Tuto stroba Julia mala dobrú strobu, celkom rýchlu. Heňa mala tiež nemala zlú. Ivona tiež dobrú rýchlu a som mal najrychlejšiu. Sme aj v strobe skončili celkom vysoko, takže toto bol asi taký najreálnejší obraz výsledkov. Pozrieme sa, Ivona skončila tuto na druhom mieste. Tak sme videli, že má na to ísť do Ibu pohára, Ibu kapu. Aj ona je Veronika Machňáková, to aj pekne skončila. S jednou trestnou minelou. No a Julia z Horvátova jasne posledné skončili tu. Heňa 8 trestných, pum. Tá asi sa ďaleko nedostane, typujem. No a ešte si dáme jeden závodík, jeden šprint. Si dáme Vanessy, čiže teplé počasie hlásia, takže teoreticky som sa mal na to nejak nachystať. Skúsme si dať Nukleár Cheetah a dáme, že do všetkých podmienok. Uvidíme, že čo sa stane. Takže idem s Pajou. 2.10, odštartujem. Ja mám pekne šupý dres už. Takže zo 14-kou idem, za mnou ide Kajica o 10 sekúnd v podstate. No, je vlastne, keď dobehnem niekoho, tak to je vlastne 10 sekundový rozdiel. V podstate to nie je až tak veľa. Moja celá, ja ani jednu sekundu som nestratil, tak to je v pohodku.
aj keď som v podstate dosť zadu. Malo to sú fakt len stotinky sekundy. Ale musíme byť fakt rýchli. No, stratil som najviac sekund, 2,5 sekundy. No, nič, budeme musieť byť dostatočne presný, no. No a toto za mnou bude asi Hincová alebo Provisová. Asi Hincová tu bude za mnou. No musíme dať peknú nulu. Toto som zbytočne trošku stratil nejaké 2 sekundy. Z toho streloval, lebo som ju dosť pomaly streloval. Ale chcel som ísť na istotu. Na čistotu. No, 6 sekúnd. Som stratil aj na tej vlastne čistej strelbe. Čo je celkom dosť. Veľká strata. Vanessa. No zatiaľ je to 5 sekúnd. To neviem, či sa bude dať ešte dobehnúť nejakým spôsobom. O tých 5 sekúnd je celkom dosť. Strata. To neviem. Momentálne máme Vanessa 6 stupňov. Idem 27 km za hodinu rýchlosťou, no a stále mám tých 6 sekúnd. No pozrite na ňu, jak má dobehla henta. Marie Ederová, kto to je? Zastupuje chce veľmi rýchlu strohu. Teraz som to oveľa rýchlejšie zastavil, ale fajn. Až mi to celkom pekne vyšlo. Iba 3 sekundová strata nakoniec. Takže šup, rýchlo musím utekať. Šup. Nech máme aspoň nejakú bedňu, keď nie je oné zlato. No, 2,7 sekundová strata na Provisovú, to by som teoreticky mohol dobehnúť. Ale iba čisto teoreticky. No, či aj prakticky sa mi to dá dobehnúť. Už strácam 3,5 sekundy, to nie je dobré. Neviem, či sa mi toto podarí dojsť na takom peknom umiestnení. No poď. Poď. No, skončil som aj tak na 5. mieste. Nevyšlo to. Pred Veronikou Vítkovou, fajn, ale 3 sekundičky mi chýbali, no. Niečemu vyššiemu skončiť. Ebergová, Ehofová. Ešte tam ale niekto vydrušná bola z nulou. Marie Ederová, 5 trestných okruhov. Markéta Davidová, 4 trestné. Reselandová, 4 trestné. Pána Beka. No, ten bežecký čas nebol najlepší, no. 12 sekúnd.
prvé kolo bolo 4, druhé 7, toto tretie som mal dobre, tu som mal 5 sekúnd len, 4, no, hlavne to druhé kolo som asi najviac stratil sekúnd. Strelecký čas som tiež zaostal o 4 sekundy, prvé som mal fakt pomalý čas, najpomalší, druhé som mal v podstate zároveň ako 5 pretekárok po mne. Takže je to zatiaľ 5. miesto, no pozrieme sa na to celkové poradie, ako vyzerá, ale najprv ešte 8 sekundy výsledkov z nižších pohárov, čiže Ibu Cup, Borsonova, OK, Ivona Fialková túto vyhrala, európsky. Aj s 5 trestnými to vyhrala, takže klobúk dole. Na juniorsky, no, dve machňačky, machňačková a oného, Horvátová skončili až predposledné a tretia od konca. Veronika tuto... A vlastne to bol must start, no, Iva Frolinová skončila na poslednom mieste. No a v celkovom poradí, ešte sme stále na prvom mieste, tak to je super. Sprint je druhý, stíhačke prvý, masovom štarte prvý, individuál štvrtý a čo sa týka štafiet až na 8. mieste. No dobre, tak to by bolo asi z dnešného videa všetko, tak dúfam, že mi až tak neoprdnete. Ale keď hej, tak je to asi zaslúžené, možno som naozaj, nie som youtuber, aby som poznamenal, ale iba obyčajný človek, ktorý si ide zahrať a potom to hodí na YouTube. Tak, uvidíme sa na budúce a zapalte sviečku za advent.